Príbeh našej rodiny. Zdravím všetkých poslucháčov a priaznivcov Rádia Rodina. Prinášame vám nový formát rozhovorov s členmi našej rodiny. Nový podcast sa bude volať Príbeh našej rodiny a od mikrofónu vás zdraví jeho prvý moderátor Adam Necpal. No a tou druhou moderátorkou je moja sesternica Alenka Galíková. Vítaj u nás. Ďakujem za pozvanie, vítam sa seba, aj teba vítam. No dobre, tak my sme v podstate včera založili Rádio Rodina. Áno, správne. Máme za sebou už nejaký ten prvý program, konkrétne náš radiožurnál. Ty si v podstate taká hlavná moderátorka toho radiožurnálu. Ako sa ti táto funkcia vykonáva? Aký máš pri tom pocit? Tak táto funkcia je úžasná príležitosť. Veľa textu, veľa písmen, veľa dĺžňov, mekčeňov. Práve Y. Dobre. Ale chcem povedať, že sa pri tom cítim veľmi dobre. Baví ma to. Takže pôsobenie v Rádio Rodine je fajn. Áno, ty budeš mať aj ďalšiu reláciu ešte. Konkrétne ASMR. Áno, presne tak. Menujem sa ASMR. Áno. A aké prvky budeš používať pri tomto? No tak hlavne moje prsty a nechty, ktoré som si nechala narásť. Pardon, ešte poďme vysvetliť takým starším divákom, že čo to vlastne ASMR znamená. No tak ASMR znamená, v doslovnom preklade nemám poňatia. Ale nie, akože skúsme vysvetliť, čo to je. Chápem. Áno, tak je to vlastne, sú to vlastne ukludňujúce zvuky, alebo proste niečo, čo vás by malo ukludniť, takže keď napríklad klopkáte po niečom, alebo máte nejaký predmet, ktorý je proste príjemný, antistresové dačo. A malo by vás to ukludňovať. Niektorým ľuďom to príde otravné. Napríklad mne. Niektorým nie, ako napríklad mne. Takže tomu sa do budúcna budeme venovať. To je výborná správa podľa mňa pre našich poslucháčov. Takže ťa to baví. Áno. Dobre, tak poďme prejsť už na tvoj život. A sme doma. Na tvoju mladosť. Mm-hmm. Ako je známe, ty si sa narodila, keď si mala 2 roky. Presne tak. Nie, srandujem. Ja som preskočila všetko. No dobre. Takže napríklad prvá otázka na tvoju mladosť bude že si kedysi rada spievala veľmi. Aké pesničky to boli, povedz. Tak milovala som spievať spievankovo. Proste ja som zahrajka, ona je spievanko, či opačne. Dobre, ďalej. Taký fun fact, ktorý tuto kolega nevie, je, že milovala som spievať Mickey Mouse a doteraz napodobňujem jeho hlas. Hej, Ouško! Hej, Ouško! Presne tak. A milujem spievať 70 sukien mala. To ma naučila moja babka Marianka v podcaste v Rádio Rodine žurnále Hentom sa dozviete viac o našej babke Marianke. Pozrite si to. O jej kresle. Áno. Takže bežte to kúknuť a vlastne vypočuť. No tak som bola spevácka hviezda, čo sa týka rozprávok všetkých. No, čo si povieme. Áno, k rozprávkám sa ešte dostaneme, ale ešte jedna otázka k tej tvojej speváckej kariére. Mm-hmm. Zostalo ti to doteraz? Tak v sprche áno. A aké pesničky v sprche obľúbuješ teraz? Teraz, tak sem tam mi vybehnú aj nejaké ruské texty, neviem odkiaľ, priznám sa. Nie je to práve zo školy? Je to možné, veľa Rusov tam je. Nič proti ním. No tak samozrejme doteraz si spievam pesničky z Frozen. Áno. Spievam si pesničky z Rapunzel, proste samé Disney rozprávky. To je zaujímavé. A koľko máš rokov? Tak môj vek za chvíľu už bude plnoletý, ale konkrétne pôjdem oslavovať svoj 17. rok života. Vo februári. Ak sa nemýlim. Áno. Áno, takže máš 16. Presne. Dobre, tak my sme už tú školu trošku načali.
Na čo? Ale tu si necháme do ďalšieho vstupu, dobre? Takže za chvíľu sa vám prihlásime opäť. No, takže, ako sme už načrtli v minulom vstupe, pôjdeme sa rozprávať teraz o škole, ale nebudeme predbiehať. Začníme na tvojich začiatkoch tanečnej kariéry, ak sa to tak dá nazvať, k Rusálke. Kedy si tam ty vlastne nastúpila? Ktorý rok to bol? Rok si nepamätám, ale môžeme si to vypočítať spolu, keďže nastúpila som tam, keď som začala druhý ročník na základnej škole a mala som 7 rokov. 7. Mhm. No, takže tak. A moje začiatky, neviem, či sa dajú opísať, pretože to bola katastrofa. Prečo? Veľká katastrofa. Pretože ja som si nevidela ani palce na nohách chytiť, aké to bolo katastrofálne. Vtedy som... To je zvláštne, pretože si taká nízka bez urážky, že si palce na... Ale teraz už asi Ľudia, vieš. čo nevedia, ja mám 155 cm. Takže nekritizujte, neodsudzujte. Ale na špičkách viac. Presne, aj 157. No, dobre. Dobre, takže... povedz nám teda. Ty si sa kvôli aj Rusálke, že ťa bavilo to tančenie, rozhodla ísť na konzervatórium? Počkajte. To bolo takto. Ja som sa dostala ku konzervatórium tak, že sedela som mamina sedela v obývačke u mojej starkej. Na zdravie. Ďakujem. Pardon. A ja som tam za ňou došla. A ona proste si niečo pozerala na telefóne. A zrazu mi len povedala, že Alenka, že nechcela by si ísť na tanečné konzervatórium. A ja, že však jasné. Ale vtedy mi nejako nedochádzalo, že musím odísť zo základnej, že budem musieť robiť prijímačky. Tak nejak sa to spravilo. A ľutuješ? Nie. Ty si išla zo 4. či z 5. ročníka? Z 5. Do 6. tam. Do 6. tam, aha. Mhm. No dobre, a opíš nám nejaké, vy, ak sa nemýlim, máte aj nejaké také nezvyčajné hodiny. Tak Áno, opíš veľa. nám, že aké, nemusíš všetky, dajme tomu nejaké 3 a opíš, čo je náplňou toho predmetu. Najprv vám poviem, že od 1. do 4. ročníka, čo ste na 1. stupni, máte všetky predmety, ako je matematika, chémia, fyzika, geografia, občianska, dejepis a tieto veci. Ako náhle prejdete od 5 až 8... A ty si teraz 5, áno? Bude 6. Budem 6. Už Po prázdninách. Po prázdninách už budem 6. Túto epizódu nahrávame 27.6., takže už koniec 2026. No, je to jasné. No, a teda od 5 až vyššie vám končia všetky predmety, ako je matematika, geografia, fyzika, chémia, dejepis vám ešte ostáva, občianska už nie. A od 6. ročníka vám končia aj informatika. Dobre, a tie zvláštne predmety, ktoré prídu v tom 2. stupni, sú dejiny hudby. Dobre, tam asi logicky sa učíte o histórie hudby, ale tak povedz nám niečo, čo si sa naučila tento rok. No tak zistila som, že Ľudovít XIV bol považovaný za kráľ slnka, že sa maloval na zlato to je... a že robil že tancoval a že veľa spieval. Uh-huh. A to je všetko, čo som si zapamätala z dejín hudby za tento rok. Dobre, poďme ďalej. Potom máme maskovanie. To znamená, že sa líčiš, maluješ, make-upuješ, všetko možné, podľa osnov v študijnom pláne. Toto ma ešte zaujíma. Vy tam máte teraz jedného chlapca na celej škole, ak sa nemýlim. Presne tak. On toto absolvoval? Áno. Ako? No tak máme v škole pomôcky na to, keby niekto nemal, v prípade, že je to chlapec samozrejme. Takže buď ho malovali baby, alebo to skúšal on sám. A toho akože malovali normálne ženský make-up? Áno, normálne. Keď mu povedali, že sa máme namalovať ako motýl, musel sa namalovať ako motýl. Je to zvláštna predstava, ale funguje to. Chalani, vyskúšajte. No to je zaujímavé odporúčanie. A ešte nejaký taký, ten skôr pohybový, myslím teraz predmet, napríklad, neviem, nejaký klasický tanec. Áno, máme klasický tanec, keď taký fun fact o mne, ja mám odbor klasický tanec na tej škole.
Niekedy to ľutujem. Prečo? Chcela by si radšej nejaký moderný, alebo? Nie, moderný tam nechcem, moderný tam je až na mňa moc nudný. Ja by som skôr zvolila predsa len ten ľudový, aj keď pankovač je pankovač. Profesor, áno. Áno, k tomu sa dostaneme neskôr. Um, no a... No a... No a teda klasický tanec spočíva v tom, že máme dvojhodinovku po 45 minútovú vlastne hodinu. No a vlastne zostavíme, tak, za celý pol rok tréning, vlastne, že robíme nejaké kombinácie prižrdí na voľnosti, skoky a potom sa postavíme aj na špičky, viete, to sú také tie piškoty. No a potom vlastne na polročné komisionálne skúšky sa posadia všetci učitelia sveta, dobre, našej školy, pardon, a idú nás hodnotiť. A ďalší fun fact, ani raz som nedostala dvojku za tých 5 rokov. Dobre, a teraz toto ma zaujíma. Ako fungujú tie vystúpenia? Tam máte, myslím, že 2? 3. Alebo ako to funguje? 3? 4. 3 ročne? 4 ročne? Jak sa rozhodni? Veľa. Tak vždycky býva ako prvý podsta Dušana Nebilu, to je náš zakladateľ, ktorý už zomrel. To je v februári, ak sa Áno, nemýlim. väčšinou to býva 15. februára, alebo vtedy mal výročie, ja neviem. Ale čo tam konkrétne nacvičíte? Zo všetkých akože predmetov si tam niečo nacvičíte? No, alebo... Každý krát pred tým vystúpením bývajú prehrávky. To sú také skúšky, kde vyberú, aký tanec pôjde. Čo znamená, že učiteľa, ktorí si so žiakmi pripravia či sola, dua, tria, skupinové choreografie, tak ich všetky ukážu a to, čo učitelia vyberú a zostavia dokopy do programu, väčšinou 1,5 hodiny až 2, tak sa vybere. A je to rôzneho žánru, či to je klasický tanec, ľudový tanec, moderný tanec, jazz, hip-hop, disco. A koľko majú asi teda vy piataci tento rok ste mali koľko tých tancov? Ja konkrétne som mala buď 6 alebo 7. 6, 7. Toto vystrihneme možno. Nie. Ale väčšinou tak, prváci mávajú väčšinou 2. Vždycky to je nejaká klasika a ľudovky. A my už starší už máme aj nejaké tie sola, dua, nejaké moderné, veľa ľudoviek. Ty si mala solo? Áno, mala. Bolo to solo, ako som sa rozchádzala s rozpavkárom. K tomu sa ešte dostaneme. K tomu sa dostaneme. Dobre. No a potom samozrejme som mala aj trio, potom som mala 2 ľudovky, 1 klasiku. Takže si spokojná, že viac ľudoviek ako klasiky. Áno, veľmi spokojná som to všetko. Dobre, a aký máte kolektív? Toto sa chcem spýtať. Je tam niekto aj z Rusálky ešte? Áno, z Rusálky. Pozdravujem Julia Forová. Ahoj, Julka. Ktorá to asi nebude počuť, ale nevadí. Dúfam, že nie. Ale keby dačo, tak pozdravujem ťa. A no tak Julka so mnou chodí vlastne od začiatku aj do Rusálky, aj do školy. No proste, no, funguje to. Úplne od začiatku. Áno. Do Rusálky. Áno. No a potom vlastne mám tam v triede 1 Jasmínu. A ak sa toto nedozvie, tak strašne vyleze na nervy. No, ale to je vedľajšie. Uvidíme. Ale to je vedľajšie. Ale tak, máme celkom dosť dobrý kolektív. Je nás tam 9 báb, podotýkam. Keď vám ich vymenujem, tak som tam ja, Julka, Netreba Veronika, Líza, Maťa, Natália, Jasmína, Zína, Miriam. Áno, presne tak. A keď pripočítame pani triednu? No, tak keď pripočítame pani triednu, tak jasne 100. Dobre. A aký máš vzťah s ňou? S kým? S pani Abdulovou. Mininky, tak pani Abdulova, pozdravujem vás, ak toto budete počuť. A Asi dúfam, že nebude. nie. Pani Abdulova je úplne úžasná. Naučila ma toho veľa, aj zlých, aj dobrých vecí, ale je to stále vtipné. A je to úplne fajné. No čo vám poviem, no väčšina detí by povedalo, že triedni učiteľia, že to je, no to je špatné, ale u nás je to práve, že dobre. Podotýkam, má 30 rokov. Ona vás čo učí? Ona ma učí klasický tanec, prosím pekne, učí ma teóriu a metodiku tanca. Učila ma klavír, keď som ho ešte mala. A čo tam je ešte? Učí ma koncertnú a scénickú prax a budúci rok bude učiť ešte aj maskovanie. A od budúceho roka sa stáva asistentkou riaditeľky. A ešte ma zaujíma jedna vec.
Ako fungujú, teda asi skôr na tom prvom stupni, kedy si hovorila, že máte viac tých predmetov, aj normálnych, ale koľkokrát napríklad do týždňa máte slovenčinu, že je to tak ako na normálnych školách a máte práve viac hodín týždenne spolu všetkého, alebo ako to je? Máte málo tej slovenčiny alebo Ja mám matematiky? slovenčinu konkrétne jedenkrát v útorok, stredu a štvrtok. Aha, OK. Takže je to celkom málo. Áno je. A budúci rok budem mať ešte menej, lebo budem mať len útorok, streda. To je pekné. Áno je. Veľmi sa teším. No dobre, tak v ďalšom stupe už môžeme prejsť na tých rozprávkárov. Mama mia. To bude zaujímavé. To bude. Tešte sa. Tešíme sa aj my. Takže v tomto stupe sa budeme rozprávať o tzv. Rozprávkároch, aby sme vysvetlili. Alenka mala v škole, neviem kedy odišiel, v ktorom ročníku tvojom, po druhom ročníku v škole odišiel taký chlapec, ktorý je o 6 rokov starší. Konkrétne teraz má 23. 23. A ona sa do ňoho, ako to povedať, zaľúbila. Je tak. Počkať, o 6 rokov starší a má 23, to mi nevychádza. Dobre. Nevadí. Naši posluchači si to myslia. Dobre, takže a keďže babka s detkom naši, tá Marianka a Feri Bučaniovi, ich volajú toho Kristiána. On sa volá rozprávkar. Kristián, áno. Kristián, akože Hans Christian Andersen. On sa volá síce Kristián Šimončič, ale tak nevadí. Volajú ho rozprávkar. A ja som urobil minule takú prezentáciu, moja sestranica Kušeravá, to malo byť o Alenke, a nazval som tento pár v Alenkinej hlave rozprávkari. Takže poďme teraz priblížiť spoločnú dielovú líniu vášho vzťahu. Takže začíname tvojim nástupom opäť sa vraciame k škole. Začíname tvojim nástupom na STKDN, či ako to má skrátku. Áno, STKDN znamená Súkromné tanečné konzervatórium Dušana Nebilu. Výborne. No, takže Aký bol tvoj prvý kontakt s Kristiánom? Počkaj, to chce ešte predtým. No, Ešte predtým, OK. takže začíname. Došli sme do školy, akože prvý deň všetko, prešlo pár týždňov a ja som si nejak tak vtedy uvedomila, že vlastne, aha, ono tu je Kristián nejaký. Kristián. Krásne meno. Nesmej sa. Všetko pekné. Proste parádny štýl. Mal jednu fantastickú mikinu, ktorú som chcela, ale povedal, že je z Barcelóny. Tak je, že dobre. Alebo z Talianska. Neviem teraz. No to je strašné toto. Áno. No a náš prvý kontakt bol, že proste už sme sa poznali teda pol roka. A mali sme skúšky z klavíra. A ja som proste sedela na stoličke a čakala, kým pôjdem ja. Dobre, ale ešte sa vráťme k tomu. Ako prebiehalo toho pol roka? Čo tam bolo? Čo tam prebiehalo? No to, že sa len vyrozprávali? Sem sme prehodili pár slov, ale strašne som sa ho hambila. Samozrejme som ho našla na Instagrame. Sledovala som skoro každý jeho pohyb. Kristián, toto keď budeš počuť, tak není pravda, hej? Ale je. Stalkerka, dobre. Áno. Vtedy ešte taký fun fact chodil so Sofiou Benkovskou, takže on mal vtedy ešte aj frajerku. Teraz už spolu nie sú. Ale teda sme sa sem tam rozprávali, sem tam sme si proste zo srandy urobili zle a takto. No. Je pekné. To je pekné. No a teraz dojdeme k tomu prvému kontaktu fyzickému. A to je, že proste som tam sedela a Kristián zrazu so svojimi spolužiačkami prešli okolo, že idú si pre kroje. A ako už odtiaľ vyšli... Na tom klavíri, áno. No, sme sa vrátili k tým skúškam. No a ako odtiaľ vyšli, on mal proste plné ruky tých krojov. A ja, že skúsim nadstaviť ruku, že či proste si so mnou... Ja ti dá jeden ten kroj. Nie, že či si so mnou ťap. No a samozrejme som si... Ťapo. Áno. Samozrejme
som si hovorila, že však má kroje v ruke, že to nepôjde. On si ich kvôli mne preložil do druhej ruky a on to spravil. Prosím to je znak pekne, lásky toto. vtedy som mala najväčšie motýle v bruchu, vtedy som nevedela, či vôbec tú skúšku spravím, keďže som mala za sebou toto. Vtedy to bolo fakt, že veľké. Ja som vtedy tú ruku si neumiela celý deň, pretože ja viem, že je to nehygienické. Doteraz si ju neumiela. Ale proste bolo to na pravej ruke. Táto pravá ruka to zniesla. A ja som bola šťastný človek. A odtedy sa začala celá moja cesta s Kristianom, rozprávkárom Šimončičom. Výborne. Tak ako to pokračovalo? Ako to pokračovalo ešte kým on bol na vašej škole? Pokračovalo to veľmi vtipne, lebo vlastne on prešiel zmenami a napríklad sa mi stal taký trapas, vlastne 2. Že raz som prišla do školy a ako som vstúpila do budovy, tak stál ku mne chrbtom. Lenže on mal vtedy ešte dlhé vlasy. A zrazu ho vidím a on mal krátke a on vyzeral zozadu, jak môj ocino. Tak ja som ho oslovila, že ocino, čo tu robíš? On sa otočil. A tam bol on. S krátkými vlasmi, tak ja som zdrhala preč. Takže to bol prvý trapas. Druhý trapas, zistila som, že sú 3. Druhý trapas je, že som išla po chodbe a mala som zahnúť doľava. Zabočiť. Áno, zabočiť doľava a on z tej vedľajšej chodby akurát vyšiel. A my sme sa ešte predtým, ako som si ho všimla, rozprávali o tom, že keby sme mali robiť rozprávku o Vajanu, že ja som Vajana, Julka Fórová by bola to prasa. Jedna moja spoločnička Veronika by bola ten kohút. A Kristián, že by bol Maui. A on zrazu vyšiel, on to počul. A on sa strašne začal smiať. Tak ja som radšej zdrhla zase. A tretí, vlastne nie, 4 trapasy boli. Tretí trapas je, že raz som proste išla, oni mali vtedy šatňu a za tou šatňou museli sme prejsť cez tú šatňu, aby sme sa dostali do kostýmerne. A raz som tam chcela ísť a raz som proste tam išla a Kristián nahý. Bez ničoho, komplet. Takže som mala pekný výhľad, tak som zabuchla dvere a odišla som. Čo na toto tvoji rodičia? Moji rodičia sa smejú a hovoria, že keď mi to raz Kristianom vyjde, tak neviem, tak proste budú skákať 2 metre. Pretože je to nereálne, ale zároveň by to možno aj raz bolo reálne. No a 4. trapas, ten je trošku dlhší. Je taký, že mali sme, to už bolo po tom, čo odišiel Kristián zo školy, mali sme predstavenie v Piešťanoch. Hrala som hlavnú postavu Rusálku. Bol to príbeh o Rusálke. A on mi mal hrať princa. Aha. No. A my sme to nacvičovali. Mali sme vtedy nácvik asi predtým 45 minútový, kde sme zbúchali celú choreografiu. To bolo super. No a zrazu proste dojdeme tam. A Kristián mal dojsť až o 3. Došiel o 4. Nevadí. Už prešla proste celá generálka a všetko. A ja, že Kristián tu není. Tak sme si potom spravili ešte jedno. Aj so zvukom, s hudbou, so svetlami, všetko. No a došlo na predstavenie. A malo to byť, že ja sa postavím, Kristián do tmy nastúpi, rozsvietí sa a zapne sa hudba. A viete, ako to bolo? Ja som sa postavila. Rozsvietilo sa, zapla sa hudba a Kristián potom. Takže super. A ja som sa snažila napojiť do tej hudby, lenže Kristián urobil to, že on začal od začiatku, aj keď mimo hudby, takže sme sa nezladili. Že absolútne. No, tak som tam začala plakať a utiekla som z javiska. Kristián sa ma potom snažil dotiahnuť naspäť. Aj sa mu to celkovo podarilo. Tak sme začali znova, skoro mi sopel vybehol počas tanca, ale to nevadí. No a potom sme to nakoniec zvládli, úspešne sme sa aj poklonili, mám z toho prenádherné fotky. To je dôležité. Áno, fotky musím. A ja si mám tú fotku aj v tej mojej prezentácii. Áno, má. Má. No, takže to boli takéto 4 hlavné trapasy, ktoré sa stali s Kristiánom rozprávkárom Šimončičom. Ďakujem, toto nám zabralo 4 minúty, tieto trapasy. Ale tak, ako pokračuje toto teraz? Toto teraz pokračuje, že najlepšie, ako sa len mohlo dať, pretože ja vám poviem pekné veci, čo sa stali, áno. Na tom jednom trapase, 4., tom poslednom, sa stalo aj to, že sme s Kristiánom proti sa veľakrát objali. Kristián mi dal kyticu a proste od toho incidentu sme si proste furt písali a my máme proste milión správ teraz v chatoch a je to úplne pekné.
Odtedy proste si robíme srandu zo všetkého, posielame si reelska nejaké na Instagrame a najlepšie bolo, Alebo že... teda krátke videá zase, aby sme aj Hej, aha, starejšiemu publiku aha, bez áno, krátke urážky. videá na sociálnych sieťkach. No, a teda, čakajme, kde sme... Áno, a raz proste on mal narodeniny. A ja som mu urobila darček. Darovala som mu ponožky s jeho ksichtom. Je to proste pekné, zlaté, milé. To si nechala vyrobiť, áno. Áno. A potom teda sme... No a ja som mu to poslala s tým, že Kiko, že kde ti to môžem dať, že mám pre teba darček na narodky. A on netušil, čo to bude. A on bol taký zlatý, že on povedal, že on príde ku mne domov a že si to vyzdvihne sám, osobne. Tak ja som bola šťastná, happy, jak do krepy. Mal prísť na obed. Celý obed som bola v totálnom strese, že kedy príde. Má konkrétne červenú Mazdu s SPŽ-tkou, toto 433 jaha. To by sme nemuseli hovoriť, ale presne som sa chcel opýtať, že čo to auto, lebo pamätám si, že detko s babkou boli Dobre, žili nadšení, chalúbku si postavili. boli veľmi nadšení, že raz ťa prišiel odviesť autom. Áno, áno, to o tom si ním. povieme za chvíľočku. A odvtedy je to rozprávka, ak mám taký pocit. No, ale počkajte. No, ale teda on si prišiel po ten darček, veľa sme sa rozprávali a proste potom som mu ho dala a on sa snažil aj hádať, čo to je, on to neuhádol. A teda potom on si to ešte aj kvôli mne rozbalil o polnoci na jeho presne narodeniny a poslal mi fotku s tým, jak má tie ponožky v ruke a jak mi strašne ďakuje, takže to bolo krásne. Chodívam pravidelne na jeho predstavenia. A zároveň som sa bola pozrieť aj na jeho bakalárskú prácu, takže už máme vlastne predmanželskú zmluvu. On študuje kde? VŠMU? VŠMU choreograf. Ešte jedna dôležitá otázka k tým ponožkám. Nosí ich stále? Áno, nosí a ja ich mám. Mám dokonca dvoje. Aha, a ty ich nosíš? Áno. A viete čo? Ešte sa vrátime k tomu autu. Raz mali sme nácvik v Rusalke iba my dvaja. Boli sme v tej sále, to bolo úplne super. Buď som bola ja mimo, alebo Kristián bol mimo. A zrazu proste, že nemám ísť domov. Tak som volala babke, že babi, že nemám ísť jak za tebou, že teda, že asi poprosím Kristiána. A on, že jasné. A potom mi niečo odkázala, že mám niečo povedať Kristiánovi. Ja som mu to tuším aj povedala, ale neviem sa rozpamätať čo. A odtedy povedal, že áno. Povedala som Kristiánovi o tom, že sa o ňom hovorí rozprávkár Hans Christian Andersen. Kristián odteraz momentálne miluje túto prezývku. Áno, prezývku. A miluje za to moju babku s detkom. Takže babka, detko, pozdravujem. No a teda potom ma odviezol k babke. A cestou tam mi púšťal pesničku, na ktorú ide stavať tanec. Takže som ju počula ako prvá. A dokonca ďalší fun fact, bola som na jeho workshopoch a robili sme tam kúsok choreografie, ktorú on použil potom v bakalárskej práci, takže keď som tam sedela na tej sedačke, keď som sa na to pozerala, tak som si tam mierne tancovala, lebo som to vedela. No tak to je úspech asi. To áno. No dobre, ešte niečo rada by si k tomu povedala, alebo môžeme prejsť na vstup, ktorý mám ja v scenári pomenovaný, že Alenkine svetonázory. Ešte sekundička, Kristián strašne pekne vonia, inak, keby ste nevideli. Ako opíš? Mužský, tak mužský, ale tak zároveň úplne cítili by ste ho na kilometre. A dúfam, že nás teraz príde pozrieť aj do školy, lebo už sme sa dlho nevideli. Kristián, prosím ťa, napíš mi, prídi, hocičo. Alebo ti ja napíšem, uvidím. Určite to raz mi inak poslal 4 pusinky do chatu. To si pamätám. No, takže Kristián, pozdravujem ťa a dúfam, že sa vidíme a môžeme ísť ďalej. Ďakujem vám všetkým. Dobre, toto bol asi komplikovaný vstup pre divákov. Niektoré, teda pre posluchačov asi niečomu nerozumeli. Do komentárov píšte vaše pochybnosti, vaše otázky. Presne, a ak ste niečomu neporozumeli, určite to nebude v nás tá chyba. Presne. Dobre, a v poslednom vstupe, tá Alenkine svetonázory, mám pripravených pre teba takých 5 zapeklitých otázok. 5 zapeklitých. Takže na toto asi poznám odpoveď a tipnem si,
Keby si mohla žiť jeden deň vo svete ľubovoľného filmu alebo seriálu, ktorý by si vybrala a prečo? No tak vybrala by som si tento seriál, čo práve teraz pozerám. A povedz nám, aký je to No seriál? je to seriál o vílach, ale oni sú normálni ľudia, akorát žijú v inom svete. Kde vlastne každá ovláda nejaký živel prírodný a bojujú tam s krvavými čarodejnicami, čo sú To je asi vlastne... americký, áno. Áno. A, a vlastne je tam jedna najmocnejšia víla, ktorá proste je najmocnejšia zo všetkých a bojujú tam momentálne a sa tam veľa vraždí, veľa sa lúštia sa tam všelijaké veci. Takže tam by som žila a chcela by som byť tá hlavná postava a ona má konkrétne živel toho ohňa a má aj dračie srdce. No, keď sa tam veľa vraždí, je to zvláštne, lebo ja som čakal, že povieš nejakú Disney rozprávku, ako sme sa rozprávali v úvode. No dobré. alebo potom ešte druhá, a to je Ivan Krasko a zviera. A samozrejme, ja by som bola Kráska, keď tam bol zviera. Dobre, aké sú 3 miesta na svete, ktoré by si chcela aspoň raz za život navštíviť? Alebo môže to byť aj, ktoré si už navštívila? Tak chcem ísť do Thajska. To je prvé. Čo ťa tam zaujíma? Čo by si chcela vidieť? Sloníkov. Dobre. Potom, čo ja viem, rozmýšľam. Asi do New Yorku by som išla. A potom by som išla... Viem kde a je to asi že najviac random vec, ale Rusalka. išla by som zase s mojou úžasnou triednou a s mojou triedou naspäť do Aquaparku Relax v Trnave. To nebude aspoň raz. Myslím si, že to nebude raz. No len aby sme sa zase zgrupili všetci. Dobre, a ešte sa takto opýtam na túto tému. Aká je tvoja úplne najobľúbenejšia dovolenka, kde ste boli s rodinou, alebo kde si bola, neviem, na nejakom školskom výlete? Školskom výlete? Alebo, neviem, nie je to jedno. Povedz, čo chceš. No tak poviem aj školský výlet, aj dovolenku. Takže školský výlet, Aquapark Relax v Trnave. Čím bol taký výnimočný pre teba? Lebo sa mi splnil sen a to bolo moju triedu namočiť do vody. A ona mňa sa snažila utopiť. A nepodarilo sa. Výborne. A boli sme na tobogánoch, veľa sme proste robili nejakých trikov, boli sme na leknách a spadla som z neho a bola som si hlavu. To nevadí. Nevadí. No a dovolenka, tak asi by som išla kľudne naspäť do Slovenska, aj keď jedlo mi tam moc nechutilo, ale išla by som tam naspäť. A potom by som veľmi rada asi zase išla, neviem, niekam moru. Taliansko, Francúzsko, potýkam. Toto ma zaujíma, ako sa ti páčilo v San Maríne? Aké to tam bolo? Viem, že Teplo bolo, ale páčilo sa mi. To ste tam boli akože viac dní, alebo len tak sa tam pozrieť? Teraz neviem, tuším, sme tam boli... Že ste tam aj spali? Tuším áno. OK, dobre, prejdeme na ďalšiu zapeklitú otázku. V poradí tretiu. Aká pesnička ti momentálne ide stále dookola v hlave? Frozen. Dobre, konkrétne čas, kedy Anna sa snažila hrať s Elzou a klopala na dvere. Na záver nám kľudne môže zaspievať. Naozaj? Kľudne. A ešte zase nadviažem na túto otázku. Ktorá je taká tvoja najobľúbenejšia hudba alebo pieseň, na ktorú si tancovala? Na ktorú som tancovala? Tak asi Run Boy Run, keď sme tancovali stromy. To bola Rusalka. OK, poďme ďalej. Chvíľočku. Keby si mohla jesť len jedno jedlo celý mesiac, čo by to bolo? Tak buď by to bol mekač, lebo proste to sa neodmieta. Všeobecne. Alebo by to bola buď babkina polievka zeleninová. Tá je veľmi dobrá. Myslíš, že by si sa najedla len z polievky na celý mesiac? Keby som jej dostala taký veľký chýbel. Babka, počuješ? A potom, babkina rýža. Rýža s rýžou. Rýža v rýže. Chápame? A babkina risotto. Proste všetko, čo robí babka. Áno. A mekač. Dobre, to je pekné. A
Tvoje najobľúbenejšie jedlo z domu? Od Z maminy, domu? alebo neviem, či otcov varí, to asi nie. Mamina robí výborné teriyaki kura s rezancami, takže asi to. Dobre, poďme na, myslím, že je to už posledná otázka, áno. Akú zručnosť alebo talent by si chcela mať okamžite, keby to bolo možné, nejakú super schopnosť? Chcela by Alebo som niečo. byť ako tá herečka z toho seriálu a to, že chcem ovládať oheň a chcem mať dračie srdce a mať krídla. Čo znamená mať dračie srdce? To znamená, že máš v sebe toľko ohňa, asi najmocnejšia na svete a proste raz sa možno aj premením na draka, boh vie, kto vie. A no, takže to. Alebo by a vlastne lieta, to som hovorila. Ešte mi napadlo. Teda, dobre, skončili sme týchto 5 otázok, ale mne ešte napadlo, veľa sme rozprávali o babke, ale nič sme nepovedali o tvojich starkých. Poďme niečo aj o nich povedať. Tak moja starka varí úžasné halušky. Proste práve slovenské. Nemusíme len o varení, samozrejme. Môj starký robí krby, takže keby chcete, nájdete ho na Instagrame krbigalik.sk. Aj na Instagrame je, áno? Áno, on má dokonca 2 účty, takže bežte pozrieť. A samozrejme, chodia so mnou na súťaže veľa. Takže to určite tiež. A majú veľa mačičiek u seba doma. A ty tam chodíš aj akože na prázdniny? Áno, Dobre, áno. Brezne, áno? Presne tak. Mazorníková ulica. Dobre. A čo tam tak najradšej robíš? Akože starkej pomáhaš s varením, alebo niečo? Nie, lebo ona Čo tam tak nemá rada, keď niekto pomáha s varením, alebo keď sa niekto motá v kuchyni. Takže buď pozerám Disney Channel, program. To je pekné, ako Telke. tráviš so starkými čas. Ale je to strašne vtipné, lebo vždy to so Starkým pozeráme spolu a komentujeme tam niektoré postavičky. Alebo chodíme rada, piatok mám vždy najradšej, to chodíme do sekáčov a potom chodívame na koláč s Starkými 2 sestrami. Teta Kata a teta Gitka, pozdravujem vás. Áno, vždycky teta Katka si dá kávičku aj s mojou starkou a vždycky teta Gitka si dá víno s pohárom vody. A vy chodíte aj akože, keď si v Brezne niekam na výlety? Neviem, Sem napríklad. tam áno, minulé nás starka zobrala na ihrisko žihadielko. Myslím skôr akože mimo Brezna. Také Boli niečo, že na turistike, alebo... Ježiš, tam ma nikto nedotiahne. Ale boli sme na vláčiku, takže po tak celkom dlhú cestu sme išli proste pomedzi lesy, všetko možné. Mali sme aj ťažké prekážky. A boli sme ochutnať na nejakom kopci nejaké syry a nejaké veci. To bolo veľmi dobré. Na Salaši Niekde, hej. Boli sme sa kúpať veľakrát. Aj na Kurniec chodívame sa kúpať. Tam sú aj také super šmiklavky, aj tobogány. A čo ja viem? Tak chodívame hocikam, ale teda hlavne piatok na sekače a na kolaček a na vínko a na kavičku a na kofolku. No dobré. A asi je to všetko, čo sme chceli povedať. Asi určite. Neviem, či ešte ty niečo chceš doplniť. Ja mám už len skoro vyrozprávané hlasivky. A potrebuješ ich na zajtra? Zajtra nie, zajtra potrebujem len nohy. No výborne. Dobre, tak ďakujem, že si nám tu dnes o sebe niečo povedala. Nemáte za čo aj na budúce. Na budúce sa asi vymeníme. Áno, na budúce budem dávať otázky ja. Tešte sa. Na budúce ja budem sedieť na tomto horúcom kresle. A prajme vám ešte pekný deň. A majte sa. Krásny deň. Čau. Ešte chcem povedať, že tento podcast bude vychádzať tak, ako sa nám zachce. Lebo nevieme, kedy budeme spolu a tak no ďalej. máme veľa roboty, čo vám poviem. Presne tak. Majte sa. Dovidenia. Príbeh našej rodiny.